Nadi? Nevedela som, že tu budeš. Čakám na teba. My sme boli dohodnuté? Boli. Že prídeš ráno k nám. Áno. Mala som niečo dôležité v práci. A už včera som ti hovorila, že to asi nestihnem. Mami, pozri. Ja ti nechcem nič vyčítať, ale mám pocit, že v tom je niečo viac. Premýšľam o tom už od včerajšieho večera. Musím sa ťa niečo opýtať. Áno. Vieš, Hanka je veľmi milé dievčatko. A vie si získať skoro každého, len mám pocit, že s tebou sa jej to akosi nepodarilo. Áno, a ja si myslím, že Hanka je veľmi milé dievčatko. No ale nedávaš to najavo. Si k nej taká, no, trochu odmeraná. Ja chápem, že stať sa zo dňa na deň babičkou 6-ročného dievčatka musí byť šok. Áno, veď sama som to prežívala, keď som sa stala jej matkou. Naďa, ty nie si jej matka. A ja nie som jej babička. Ale na tom nezáleží. Hanka potrebuje v prvom rade lásku a podporu a tu jej vieme dať. Ale za akú cenu? Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrýva všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.